Dobrý deň, vítam vás pri sledovaní kanálu Borotech. Dnes by som chcel odskúšať tento smart digitálny multimeter od firmy Kajvic s označením KM602. Takže vybalenie púzdra ochranného, je tam jednoduchá teplotná sonda na meranie, je tam nabíjací kábel a samotný multimeter s návodom. V návode máme obsiahnuté meranie jednosmerného a striedavého nápäťa do 600 V, tam je presnosť 0,5 až 0,8. Prúd môžeme merať do 10 A. Maximálne zobrazenie na displeji je 6000. Do 60 megaohm môžeme merať rezistory, do 60 mikrofarad môžeme kapacitu merať, frekvencia je tu do 10 MHz, tam je 1% presnosť. Teplotu môžeme merať či v stupňoch alebo Fahrenheitoch, teplota je do od minus 40 do 1000 stupňov, takisto môžeme merať polovodičové prechody. Tam je tam sa to meria na 5,3 V a je tu tiež test connectivity, keď je odpor menší ako 50 ohmov, tak vtedy nám to funguje ako pípak. Takže samotnému multimetru tu máme zapínacie tlačítko. Teraz by tam nemal byť žiaden odlesk na tom displeji, dúfam. Teraz funguje v smart režime, že môže merať jednosmerné volty, striedavé, odpor, alebo môže byť ten test connectivity. Má na pripojenie 3 zdierky, o čo nás vlastne informuje displej na spodu, do ktorých zdierok máme mať pripojené meracie káble. Zozadu máme takisto LED diodu jednu na prisvietenie s takou malou čočkou. Je to fakt len také maličké orientačné svetlo. To tlačítko nám takisto slúži ako data hold. Vedľa je tlačítko min-max, to teraz nám nereaguje, svetelko si vypnem dlhým podržaním. Máme tu ďalšie dve tlačítka, toto je tlačidlo prepínania funkcií. A ešte tu je tlačítko sell, ktoré vlastne v manuálnom vode pri voltoch funguje ako jednosmerné a striedavé prepínanie a takisto pri ampéroch si prepíname. Nie. Tu nám zase pekne vypísalo na displeji, aké máme mať pripojené meracie káble. Dlhým podržaním tlačidla sme naspäť v smart móde. Tu nám na vrchu automaticky ukazuje teplotu v stupňoch. V meraniu toto povyhadzujem, tie káble. Jednoduché káble. Tu je kategória 2 do 600 V a sú tam ešte takéto, to je štandard, plastové chráničky. Tie dám dole zatiaľ. No a ešte tu máme nabíjací kábel. Škoda, není to USB-C nabíjanie. Takže v tomto prípade to má tú veľkú nevýhodu. Tu máme napájacú zdierku. Je to tento klasický napájací konektor. Treba ho až dosť hlboko tam zasunúť. Tak to skúsim to cez tento
adaptér. No, tu máme tú hlavnú príčinu. Ono sa nám to takto pekne zobrazí a zobrazí nám takisto nápis, že nemerať jej, alebo že sa nedá merať. To je veľká nevýhoda, takže vlastne keď nabíjame, nemôžeme s multimetrom nič robiť. To si myslím, že akože na dnešnú dobu to je ako dosť nezvyklé, kde všade sa ako pri akumulátorových zariadeniach vlastne všade implementuje USB-C nabíjanie, ktoré nám slúži vlastne, že aj počas nabíjania môžeme prístroj používať. Ale je tam, mal by tam byť dosť silný akumulátor, nedočítal som sa na vode, aký silný. Videl som prednedávnom nejaké video, kde tam hovoril, tuším, že aký tam je silný akumulátor, mal to otvorené. Nechcel sa mi to otvárať. Zozadu tuto je tu takýto gumený, neviem či gumený, taký dosť tvrdý. Ochranný návlek, zo spodu máme akurát len dvierka alebo púzdro, kde máme, je to dosť tuha. Takže krajčiro ušil dosť natesno. Tak už sa mi to koľko toľko podarilo. Ono je to od začiatku šité na mieru, že je vidieť, že tie tlačítka trošku vyčnievajú von, aby boli pohodlne vlastne ovládané, keď je tam tento oblek. Tu je to púzdro, kde je vlastne uložená 10 amperová poiska. Jedna vec, tiež ďalšia, čo tam mohli vyriešiť, nie je tu nič na opieranie, hej, takže ani tu nie je niečo na ten spôsob, že aby sme si mohli upnúť napríklad jednu meraciu sondu, hej, tak niečo také tam mohli aspoň jednoduché vymysleť k tomu. Takže zapnutím je vidieť, že krásny kontrastný displej. Je tam implementovaný aj bar graf, analogová stupnica, čo nám zjednodušuje vlastne, keď meriame premenlivé veličiny, vidíme, či tá veličina, či sa zvyšuje alebo znižuje. Teraz sme v tom smart móde, takže tam ten pipak je takisto aktívny, test connectivity. Takisto môžeme meranie odporu skúsiť v automatike, koľko nám bude trvať. To nie je až také najhoršie. Mám tam blbý dotyk, no. Ale prečo sa to takto mení? Takto. Zlý kontakt. Na tomto to sú obidva rovnaké rezistory. Tento 470 kΩ. Super, takže v automatike ten odpor máme. Vie si to automaticky zvoliť jednosmerný alebo striedavý rozsah. Na meranie amperov som nemal nič pripravené. Takto mám, tuto mám taký univerzálny reflektor, ktorý neviem či od 12 do 36 V funguje. Takže tu pekne ukazuje 2,260 ampéra. Ešte tu mám ďalší reflektor. Ten je 50 W, ale ten už je sieťový. Nemôžem otočiť do tohto. Zmením si na meranie striedavého prúdu.
ukazuje 216 mA pri 50 Hz. Pekne, dosť rýchlo to odmeria. Takto som to cez otváracie vagosvorky. Je to najbezpečnejšie. Cez tie vagosvorky tam sa dajú pekne aj tie meracie hroty zapichnúť do toho, aby nám to držalo, aby to bolo bezpečné. Takže preto mám aj takýto jednoduchý kábel flexošnúru aj so zemiacím vodičom na jednoduché a bezpečné meranie. Nakoniec použijem ešte túto jednoduchú teplotnú sondu na meranie teploty. Si tam navolím takto. Zas nám pekne zobrazí, kde máme pripojiť. Priamo na oheň by som to nedával. To je jasné. Tak skúsim teplovzdušnú pištoľ. Takže funguje. Presnosť, neviem, aká môže byť tejto jednoduchej sondy. A dúfam, že tam nestiením do toho záberu. Stále tá teplota ide hore. No, ale je to tesne pri tomto. Takže meranie teploty takisto funguje, ale to by ma asi zaujímalo, v jakej presnosti je tá teplota. V stupňoch je plus minus 3 stupne. Od minus 40 do 0 a od 0 do 1000 je plus minus 2 stupňa. No, tak to som prekvapený. Takže multimeter funguje ako v pohode. Je tam tá smart funkcia. Ten displej, išlo mi hlavne o ten displej, že je veľký, je dosť kontrastný. Na tom kliešťovom multimetri sa mi zdal ten displej o niečo viac kontrastný, podsvietený. Áno, má nevýhodu, že pri nabíjaní nemôžeme vlastne merať. To je škoda. Takisto, že má napájací konektor ako na nejaké prehistorické rádio alebo podobne, tam už by to nemalo čo hľadať, tam by, keď je to smart, tak tam automaticky malo byť USB-C pripojenie, ale akumulátor, nezistil som, aký je silný, ale na bežné meranie nám to isto v pohode vystačí. Nemáme zapnutý multimeter furt, jak nejaký reflektor akumulátoru je na stavbe. Šikovné je, že nám síce sú tam len 3 pripájacie miesta, ale každý, čo už mal nejaké dočinenie s multimetrom, isto sa mu už stálo, že išiel niečo merať a nemal správne meracie šnúry pripojené, takže tu nám to pekne ešte aj ukazuje. Je tam aj analogová stupnica, vieme takto vidieť, že či merané napätie ide hore alebo dole, keď je to nejaká pohyblivá zložka. Ako celkom šikovné, je to veľké, skoro ako mobilný telefón, o niečo menšie. Myslím si, že každý jeden majster, ktorý je v týchto veciach aktívny, že si vie niečo okolo elektriky spraviť alebo radioamatér, tak nejaký multimeter by mal mať. No, toto je lepšie, ako pre mňa je to isto lepšie, bez okuliarov krásne vidím na ten displej, takže super, není to ako
klasické staré multimetre, že je tam čierno-biele. Je to ešte dokonca farebné, takže akože on je taký celkom príjemný spoločník. Je k tomu púzdro, kde máme všetko, čo k tomu potrebujeme, takže o to je to viac šikovnejšie, že nemusíme sa starať o to. Dokonca ani o tie batérie. To USB-C pripojenie, no ja si myslím, že to tam malo byť, to už je dneska by to mala byť samozrejmosť. Myslím, že do budúcnosti isto niečo s tým spravia. To je všetko. Na záver nezabudnite podporiť môj kanál lajkom, odberom, zdieľaním, prípadne vám môžete podporiť cez PayPal účet, ktorý priložím dole do popisu pod video. Nakoniec videa samozrejme dám aj nejaké detailnejšie fotky. Dúfam, že Jane mi to teraz poslal Skybetsu, že pošle nejaký zľavový kód, či už na AliExpress, alebo priamo na Skybets. Za sledovanie ďakujem, dovidenia.